60 rupees. Dobre, sir, poďte sem. Hello, sir. How can I help you? Toto, pane, how much dollar? $2. Too much, sir. It's for small palko, 50 cent. Windows shopper. That's too low, sir. Special price for you. $1.50. Ale jaký special price? Na miletičke, že také majú za 1 euro palko. 70 cent. Sir, but it cost me $1 to make. This is real dolphin. Best price, 120. 80 cents. $1. 90 cent. 95. 92. $10. Jebe? Deal. Thank you, sir. Palko, ty si troška nepobral koncept zjednávania. You're a very good kid, sir. Jak, však už ten našťa, už som to kúpil. Dobre, tak to máš na narodky aj na Vianoce. Parchant. Mama, mne sa kýve zub. Ukáž, ktorý? Jarmila, ne! Toto je moja robota. Ešte ho nechaj. Na toto som čakal celý svoj život. Čo mi ideš robiť? Ideme ti vyjebať zub. Metóda číslo 1. Zakusni do jablka. To je banán. Vidno, že si bol náhoda, to je jedno. Zakusni do banánu. Je vonku? Musíme pritvrdiť. Metóda číslo 2. Špagát, kľúčka a decko. Palko nádych. 3, 2, 1. Je vonku? Nie. Jarmila! Ideme na metódu číslo 3. Cigánska férovka. Nie, na to ešte mladý. Jarmila! Chyť ho! Prepač, Pálko, prežehnaj sa. Dobre, Palko. Hlavne sa nepohni, lebo ti rozjebem nos. No čo vás trápi? Trápi ma nestojavosť. Akože neviete vstať, hej? Skôr neviem mi vstať. Tak to je na kokot. Akože penis, chápete? Každopádne, keď vám stojí, je to taká suchá slobody, alebo vočaj senda. Povedzte stop. Ešte nie. Tu. Toto, hej. Ukážte frajerku. Toto je ona, pán doktor. Sestra Broňa, poď sem. Poď sa ho dotknúť. Áno, pán doktor? Broňa, dotkni sa ho. Fungovalo. No mám odhalenie. Broňa je vlastne... Braňo, čau. A to sú dve správy, dobrá a zlá. Ste teplí. A ktorá je tá zlá, pán doktor? Poďte sem. Ne, pohode, ďakujeme, my nemáme peniaze. Zajtra. Nechcem peniaze, ja vám vyveštím. Čaká vás veľké bohatstvo. O, veľké bohatstvo, no. Dobre, na to. Čo máme robiť? Vytiahnite si kartu. Vyberiem napríklad túto. Je vaša karta žalúďová 7? No, je, ale to nemá byť kúzovina, máte veštiť. Aha, hej, kúzli máš od 6. Nerozumiem, čo? Čaká vás mečový súboj so žalúďmi. Ale veď my máme frajerky obaja. My sa určite nebudeme šermovať. Čaká vás masívna hudobná kariéra. Ty budeš pišťalkár a ty svetoznámy bubeník. Jak bubeník, však ja nemám ruky. A fakt, on nemá ruky, veď to je pičovina, to vie každý iba čítate tie obrázky. Nie, veď ja veštím. Nie, on veští. Čo? Čaká vás šermovačka so žaluďmi. Treba melón. Haha, tak tomu ver, že vyberem melón. Čo to tu máme? Toto určite ne. Vidím, že tiež vyberáte dyňu. Aká je vaša metóda? Ale ja idem čisto podľa zvuku. Pobuchám a musí to byť niečo medzi tekvicou a skriňou. To tiež som mal takú fázu, ale teraz idem podľa farby. Keď to je žlté, tak je akurát. Drahý, toto je broskňa či marhuľa? Počkaj, riešia sa melóny. Chlapi, vidím, že tu treba pomôcť. Ale prosím, my to zvládame, ale no schválne. Aká je vaša metóda? No ja mám novú